Kúpila som si nový suchý šampón a ja mám rada suché šampóny od Balei. Veľmi rada používam ten, čo vonia ako vôňa Baccarat. Ale teraz som si zobrala niečo iné. Toto je suchý šampón s kvetinovou vôňou. Obsahuje extrakt z ryže. Mal by dodať aj objem do vlasov. A potom si to trošku rozmasírujeme. Veľmi príjemne vonia, jemnúčko, vôbec nie nejak extra výrazne. Tento biely povlak, ktorý sa tu robí, potom zmizne. Necháme to tak minútku pôsobiť. Ten biely povlak sa úplne stratí. A mám trošku pocit, že ten suchý šampón, čo vonia ako Baccarat, ten je trošku taký viac účinný. Aj väčší objem dá do tých vlasov. A tento zase krásne a jemnúčko vonia. Vlasy to trošku zmatnilo. Myslím, že vyzerá to lepšie. Sú také nadýchanejšie. Aj to dodalo jemný objem. Tá vôňa je super, lebo je úplne jemná a taká, že ju ani necítim. Trošičku viac sa mi páči efekt toho druhého suchého šampónu, čo vonia ako Baccarat. Ale pokiaľ chcete lacný a účinný suchý šampón, tak si myslím, že s týmto budete určite spokojné.